Tak ako môžem byť spokojný, keď som vyhral? Samozrejme som maximálne spokojný, šťastný. Jedna vec mi teraz beží po rozume, jediná, že chcem to venovať môjmu otcovi, ktorý, ak by žil, by sa včera dožil 60 rokov. To ma napadlo aj na pódiu pri hlasovaní. Na to myslím teraz iba. Príprava bola tvrdá ako každá. Vždy sú krízové dni a menej krízové dni, ale nejaká väčšia komplikácia nebola. Takže v podstate príprava prebiehla tak, jak som si naplánoval. Vrchol ma čaká o 3 týždne na majstrovstvách Európy v Bulharskej Sofii, kde by som chcel tiež uspieť a získať medailu, takže v podstate sezóna iba začala. Nech cvičia, nech sa tešia z pohybu. Sme stvorení na pohyb. Naše telo je biologické, má svaly, šlachy, kostru, takže hýbať sa aj nám predurčené, tak nech sa hýbu akýkoľvek spôsobom, budú šťastní.